Nebudem predsa kombinovať lieky s alkoholom. A vieš veľmi dobre, že alkohol pijem len výnimočne. No tak si daj aspoň tatarák, ten miluješ. A tak nemám na ňo chuť. Vôbec nie som hladná po celom dni v kuchyni. Tak to je škoda, lebo my sme sa na tom s Martinom dosť natrápili. To je pravda. Ja ochutnám. Tak si daj aspoň pomazánku. Je to tvoj recept. A je tam originál domáca majonéza, nie tie náhrady z obchodu. Ideme sťahovať ten nábytok, alebo nie? Ale vieš čo, otec, kašli na to. Ja to predám cez Ofero. Možno sa to ešte niekomu zíde. Inak všetky veci, ktoré som tu našiel, som cez to predal. Ale to je hrozné. Čo je hrozné? Ofero? Nie, Ofero je super, ale že si predal všetky tie veci. Snáď by si ich ešte nechcel použiť. Ty sa predsa mohli zísť, ak tie rukavičky, tie mali Štepáne takto znútra. No, tak to zajedzme jedlom. Sushi. Tak, počkaj. Chceš odo mňa, aby som sťahovala nábytok? Potom mi nalievaš víno a nútiš ma jesť surové meso? O čo to ide, Naďa? Poďme presťahovať ten nábytok. Odkiaľ to vieš? Čo vie, odkiaľ? V otcovej izbe sme našli detské hračky a oblečenie. Samozrejme, sme nič nepredali, všetko je schované v komore. Bože, ja som taká šťastná. Takže takto. Prvé 4 mesiace ku mne budete chodiť každé 4 týždne. Potom každé 3, každé 2 a posledný mesiac gravidity každý týždeň, jasné? Ja si toho súrodenca odrodím. Ale my už chodíme k Borisovi. A vidíš, to mi nepovedal. Ale nevadí, Boris je dobrá voľba. No nie, no pozor, ak ty si lepší, však nič nemôžeme povedať. Otec, prosím ťa, tešíš sa ty vôbec? Strašne. A ty? Poďte ku mne. Zásne, že ja ťa zapálim, čo skrýva, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.